Napriek tomu, že za posledné roky mojimi rukami v rámci testov noviniek i jazdeniek prešli už takmer všetky modely Škodovky, samotný král SUV modelov tejto českej značky sa mi doteraz úspešne vyhýbal. Avšak dnešným dňom toto moje prekliatie končí a vďaka autobazaru Autotrio Liptovský Mikuláš mám konečne šancu podrobne ho otestovať a pozrieť sa na to, prečo je vlastne tak obľúbený medzi slovenskými motoristami. Pretože on sa nielenže teší veľkej obľúbe ako nové auto, ale na trhu jazdeniek sa začína objavovať veľké množstvo exemplárov, ktoré sú dostupné za dobré ceny a veľmi veľa Slovákov uvažuje o tom, že by si jedného jazdeného Kodiaka zakúpili. A práve tento kúsok, ktorý stojí vedľa mňa, tak je skvelým exemplárom takej obľúbenej verzie Kodiaka, ktorú Slováci uprednostňujú pri kúpe jazdenky. Jedná sa o model s motorom 2.0 TDI, s tou menej výkonnou variantou tohto motora, ktorá má výkon 110 kW. Máme tu DSG prevodovku a máme tu veľmi dobrý pohon všetkých štyroch kolies. Tak, bez ďalších úvodných slov, poďme sa spolu pozrieť na to, čo tento Kodiak ako jazdenka dokáže a či má smysel nad ním uvažovať. Pre úplnosť informácií ešte dodám, že Kodiak, na ktorého sa práve pozeráte, je z roku 2019 a na jazdených má 60 000 km. Jedná sa tak o mladšiu jazdenku, ale ten pokles hodnoty tu už je pomerne badateľný, takže môže byť skvelou voľbou pre ľudí, ktorí chcú jazdenku, avšak nechcú príliš staré auto, pri ktorom je väčšie riziko nejakých potenciálnych poruch. Ten konkrétny kúsok je najviac v výbave Style s ďalšími príplatkovými prvkami výbavy, takže máme tu skutočne takú výkladnú skriňu rôznych technológií a prvkov, ktoré ten Kodiak môže mať. Tu už máte možnosť vidieť radar v prednej maske. Máme tu LEDkové predné svetlomety, ktoré som síce nemal možnosť otestovať, no zo skúseností iných majiteľov viem, že svietia naozaj fantasticky. A Kodiak môže byť vybavený aj funkciou nielen automatického vypínania a zapínania diaľkových svetiel, ale aj funkciou Matrix diaľkových svetiel, kedy tie svetlá vyrezávajú okolitú premávku, čo je rozhodne praktická funkcia a robí to z Kodiaka skutočne vyspelé auto. Následne si môžete všimnúť 18-palcové zliatinové disky kolies, ktoré majú dosť veľký profil pneumatiky, takže pekne vyzerajú a sú aj veľmi komfortné. Tuto si predchádzajúci majiteľ zrejme domontoval takýto aftermarketový nástupný prach. No a zozadu ten Kodiak pôsobí tradične mohutným dojmom, akože jedná sa o kusisko moderného a pekne vyzerajúceho auta, podľa môjho názoru. No zároveň sú tu aj také tie crossoverovité prvky, napríklad oplastovanie spodnej časti karosérie. A je tu aj dosť solidná svetlá výška, takže na nejaké malé výlety mimo spevnených ciest sa vôbec nemusíte bať vydať. LEDkové sú aj zadné svetlomety, ktoré počiarkujú taký ten moderný dizajn Kodiaku. Batožinový priestor môže mať objem 650 až 835 litrov v závislosti od toho, čo všetko do neho počítate a nepočítate. No je to skutočne dýchberúca hodnota a ten priestor je naozaj obrovský. A čo sa mi páči, tak to je tradične množstvo simply clever riešení. Napríklad pozrite sa, takáto lišta, kde si môžete dať rôzne háčiky na zavesenie drobnosti, odkladacie priestory po bokoch, tam je odkladací priestor, 12-voltová zásuvka, elektronicky vyklapateľné ťažné zariadenie, jednoducho jedným potiahnutím tohto gombíka sa vám tu vysunie ťažné. Takto vyklopíte, hotovo. Keď ho chcete dať dolu, tak opäť stlačíte toto a jednoducho nohou ho zakopnete pod narazník, vybavené. Krása a zozadu ani neviete, pokiaľ to ťažné zariadenie nie je vysunuté, že tu nejaké je. Takže toto je fajn, sieťový program a následne praktická roletka, má krásne takéto kolajničky, absolútne bez výhrad. No a v neposlednom rade tu vieme sklápať zadné sedadla takto z batožinového priestoru. Hop. A sedadlo je dolu. V tomto prípade máte možnosť vidieť, že tu vzniká takýto menší schodík, ale myslím, že ten nebude až takým významným problémom. A pokiaľ sklopíte všetky zadné sedadla, tak ten batožinový priestor Kodiaku narastie a teraz sa držte na vyše 2000 litrov. Tu na zadných sedadlách Kodiaku ma ako prvá zaujíma jedna vec, ktorá sa veľmi riešila, keď bol predstavený ako novinka, a to sú vrzgajúce madlá dverí. No a ja musím potvrdiť, že bohužiaľ to vrzganie je tu stále prítomné, ale nie až v takej miere, v akej to bolo v prípade
tých úplne prvých kusov, takže toto sa už dá stolerovať a koniec koncov je to taká drobnosť, ktorá vás ako majiteľa pravdepodobne až tak veľmi trápiť nebude. Čo vás ale trápiť bude, tak to je priestor. No a tým Kodiak jednoducho vyráža dých. S mojou výškou 186 cm je to tu úplne bezkonkurenčné. Či už na kolena, alebo na hlavu, alebo proste v pocite toho priestoru na šírku. Úplná topka, veľa odkladacích priestorov, v zadnej strane predných sedadiel, vo dverách je veľký priestor, ktorý je vyslaný koberčekom, takže tu veci nerachotajú, toto je prebrané zo Superbu. Tuto hore sú síce tvrdé plasty, ale koniec koncov tá výplň dverí pôsobí pekne, pôsobí to dobre. Tá lakťová opierka je meká a tuto je taký zaujímavý zebrý dekor na dverách. Máme tu výduchy ventilácie, pričom tí zadní pasažieri si môžu ovládať teplotu, keďže tu máme trojzónovú klimatizáciu. V prípade vyšších verzií tu môže byť priplatené aj vyhrievanie sedadiel, 12V zásuvka. Samotné sedadlá sú celokožené, sú veľmi komfortné v takej optimálnej výške. Dajú sa posúvať v širokom rozsahu takto pozdĺžne. A taktiež tu máme možnosť naklapania opierok. Takže cestovanie na dlhšie trasy v Kodiaku, úplná topka. Je tu pomerne vysoký stredový tunel, ale to stredné sedadlo je dosť široké, dosť komfortné. Možno to operadlo je také trošku tvrdšie, ale viem si tu predstaviť stráviť dlhšiu cestu aj s mojou výškou, takže toto je fajn. No a pokiaľ chcete, tak tu máte lakťovú opierku s ďalšími držiakmi na napoje. Škoda možno je, že cez toto stredné sedadlo neviete prepchať nejaké veci do interiéru, neviete ho proste otvoriť tam tú plastovú prepašku, ale Škodovka má na toto riešenie, dokážete ho takto celé zložiť a potom si tu krásne prepcháte lyže alebo iné predmety. Takže myslím, že úplná spokojnosť. Starý známy pekný škodovacký kľúčik. Je tu však samozrejme aj systém bezkľúčového odomykania, čo je možno ale škoda, tak Kodiak stále neumožňuje bezkľúčovo auto odomknúť z zadných kľúčiek, kde to iba z predných, ale je tu takéto pekné riešenie kapacitného senzora za kľúčkou, čo je rozhodne super a mne sa to páči. Tiež je tu skvelá funkcia tohto výsuvného nárazníka, aby ste si neobili svoje auto alebo vedľa stojace vozidlo, pokiaľ otvárate dvere, tá je samozrejme aj tuto na zadných dverách. A pri nastupovaní si môžete taktiež všimnúť, že tu máme tie veľmi komfortné elektronicky nastaviteľné sedadlá, ktoré sú vybavené pamäťou, nastaviteľnou bedrovou opierkou a takouto istou nastaviteľnosťou disponuje aj spolujazdcovo sedadlo, čo je super. Samozrejme, tie sedadlá sú celokožené, musím však povedať, že sú fakt veľmi komfortné a zároveň ale aj slušne držia telo v zákrutách. Pozrite sa, aké je tu solidné bočné vedenie. Ten sedak je krásne dlhý a tu dokážete stráviť fakt stovky kilometrov bez akéhokoľvek vystúpenia a keď už potom vystúpite, tak vás tu nebude bolieť chrbát ani zadok. Samotná architektúra prístrojovej dosky je vám pravdepodobne už veľmi dobre známa a nebudem ju nejako detailnejšie predstavovať. Musím ale pochváliť, že sú tu mekčené materiály, ktoré pôsobia kvalitne, nič tu nejako veľmi nevrzga, aj tieto stredové madlá ani len trošku nevrznú. A dokonca trošku vrzga, ale nie až tak extrémne toto madlo pri vodičovi. Tu už máme dokonca mekčené plasty, opäť taký ten zebrý, klavírne lakovaný dekor, vyzerá to zaujímavo, ale treba mať na pamäti, že sa to pomerne ľahko zašpiní aj spolu s týmito plastami tu na stredovej konzole. Keď už to auto testujeme ako jazdenku, tak už tu to trošku aj vidno, že je to mierne poškrabané, takže je to trošku také citlivé. Ale inak musím uznať, že na to, že to auto má 60 000 km, čo nie je veľa, ale tak predsa len je to už čosi, tak tu v interiéri stále cítim takú tú vôňu nového auta, akú cítiť aj pri úplne nových Škodovkách, čo je super. A taktiež to auto v interiéri, až na pár tých takých úplne mikroskopických šrabančekov na stredovom tuneli, vyzerá úplne ako nové. Proste nič tu nie je poškrabané, poničené, nič tu nejako nevrzga. Fakt, akože tá kvalita je podľa mňa super a aj po väčších porciach kilometrov to tu bude vyzerať veľmi pekne. Ja si môžem prebudiť k životu tento displej infotainmentu, ktorý veľmi dobre poznáte aj z iných Škodoviek. Má dostatočne veľký displej. Jeho domenou je veľmi pekná grafika, trošku mu síce trvá, kým takto naštartuje a spočiatku, keď sa prebudí k životu, tak dokáže byť tak jemne spomalený, zasekaný. Ako náhle však už pár desiatok sekúnd beží, tak to jeho fungovanie je plynulé, intuitívne si týmito skratkami na okrajoch viete vyvolať jednotlivé funkcie a rýchlo sa s tým naučíte robiť.
Čo je super, čo poteší klasikov, tak ovládanie ventilácie je tu 100% takéto hardwareové, manuálne, krásne kolieskami, priamými tlačidlami, takže cez displej tu nemusíte ovládať nič. Pokiaľ by ste ale chceli, tak je tu takáto možnosť, že klimatizácia, viete si tu predsa len cez displej niečo ovládať, ale všetky tieto funkcie si viete riadiť aj cez tieto hardwareové ovládače. Ako ale pozerám, tak napríklad vyhrievanie volantu si musíte aktivovať tuto. Tu už na to samostatné tlačidlo nie je, no vyhrievanie sedadiel si ovládať viete tadialto. Takže je to tak zaujímavo skombinované, ale fakt väčšinu vecí si viete ovládať tadialto a ten displej na ovládanie ventilácie používať nemusíte. Následne, čo je domenou Škodovky, tak to sú odkladacie priestory. Tu máme veľkú priehradku pod týmto výsuvným roštom, tu máme 12V zásuvku. Následne pod lakťovou opierkou je veľmi zaujímavo poňatý takýto priestor, držiaky na nápoje, tuto si krásne viete podkladať jednotlivé veci, plus tá lakťová opierka, čo je super, tak je nastaviteľná výškovo aj pozdĺžne, takže si ju viete ľahko dať do takej optimálnej polohy, aby vám to vyhovovalo. Obrovské priehradky koberčekom vystlané sú vo dverách, tuto je dosť veľká kapsa pred spolujazdcom a následne tu máme aj veľký držiak na okuliare, takže si myslím, že s týmto budete úplne spokojní. Pred vodičom sú klasické analogové budíky, ale v očine nemám žiadnu výhradu, sú krásne čitateľné a ten displej palubného počítaču medzi nimi je taký menší, ale zobrazuje všetky také tie základné údaje, ktoré by ste mohli chcieť a potrebovať. Viete si tu pozrieť rôzne zaujímavé veci, napríklad aj teplotu oleja, dojazd a tak ďalej, jednoducho základné veci toho palubného počítača, je to prehľadné, ľahko sa to ovláda, takže za mňa žiadna výhrada. A v tom interiéri sa budete aj pri dlhších cestách cítiť proste pohodlne. Tak, my si môžeme konečne Kodiaka prebudiť k životu. A čo musím hneď pochváliť, tak to je skutočnosť, že ten motor je krásne odizolovaný od interiéru. Ja som tu pri tom štartovaní necítil vôbec nejaké vibrácie alebo také extrémne naftové prejavy. Proste tá úroveň akustického komfortu je tu na veľmi solidnej úrovni. Na úrovni podobnej, ako zažijete pri Superbe. Takže toto je super. Samozrejme, kebyže tu takto ticho sedím a fakt počúvam, tak ten naftový klepot tam počuť. Ale čo musím uznať, tak tie vibrácie tu v interiéri takmer vôbec necítiť. Takže tá izolácia od motora je na veľmi solidnej úrovni. Čo si tu môžeme rovno pozrieť, tak to sú jazdné módy, keďže toto auto je vybavené adaptívnym podvozkom a vieme si tu takto jednotlivo prepínať nastavenie toho podvozku DCC medzi režimom Sport, Normal a Comfort. Je tu samozrejme aj režim Individual, ktorý sa dá prispôsobiť. Viete si tu vybrať, v akom režime bude to tlmenie, riadenie, pohon, adaptívny tempomat a podobne. Teda pri zmene režimov sa nemení len nastavenie podvozka, mení sa práca automatickej prevodovky, mení sa odozva plynového pedálu, mení sa tuhosť toho riadenia. Môžeme začať rovno v tom komfortnom režime, keďže Kodiak by mal byť najmä komfortným autom. Samozrejme tým, že tu máme pohon všetkých štyroch kolies, ktorý funguje veľmi dobre, ktorého funkčnosť poznáme aj z iných modelov VW grupu, tak je tu aj off-road režim, takýto off-road monitor, ktorý vám ukazuje naklony a podobne, to je zaujímavá funkcia. Respektíve je tu režim Snow, ktorý vám uľahčí jazdenie v snehu. Čo musím uznať, tak to naladenie pohonu všetkých štyroch kolies je veľmi príjemné. Okamžite začína pôsobiť, pokiaľ tie predné kolosa strácajú trakciu, takže v akomkoľvek teréne vám podá tú pomocnú ruku veľmi rýchlo a nemusíte čakať, kým sa pripojí a podobne. Zároveň však ako vodič nemáte možnosť tu zapínať nejaké uzavierky a podobne, všetko to riadi automatika. No riadi to naozaj veľmi dobre a vy nemáte žiadnu potrebu do toho kecať. Takže na akékoľvek zimné lyžovačky, výjazdy strmých zasnežených kopcov, výjazdy na chatu a podobne, žiadny strach, proste ten Kodiak sa o to všetko postará a ten pohon 4x4 má odo mňa jednu veľkú jednotku s hviezdičkou. Poďme sa ale pozrieť na to, ako ten Kodiak bude fungovať na ceste, kde ho väčšinu času budete pravdepodobne používať. Ja teda radím D-čko na tejto 7-stupňovej DSG prevodovke. A ako prvé si môžeme overiť, ako bude fungovať. No a ja musím povedať, že teraz mám dosť slušný úsmev na tvári, pretože tie DSG prevodovky nie sú vždy úplne super. Pravdu povediac, najmä pri menších autách majú trošku tendenciu trhať, skákať, byť také neplynulé, také nervózne.
No opäť raz sa mi potvrdzuje, že tie DSG-čky najlepšie fungujú v prípade väčších a ťažších aut. Proste tie rozjazdy s touto DSG-čkou sú fakt krásne plynulé, lahodné, ako to má pri takto komfortne naladenom aute byť. No a ako funguje podvozok Kodiaku? Ja tu mám také železničné priecestie s dosť výraznými nerovnosťami, tak sa rovno pozrime. No a tuto musím jednoznačne potvrdiť, že ten Kodiak má podvozkové vlastnosti reálne pohodlného, komfortného SUVčka, ako to má byť. Toto je proste taký zvýšený superb po stránke komfortu toho podvozku a po stránke toho tlmenia nerovnosti. Pozrite sa, mimochodom je tu parkovacia kamera s dosť solidným rozlíšením, ktorá vám uľahčí manevrovanie. Ja si toto ešte raz vyskúšam, pretože toto je fakt skvelé. Ty kokos. Toto som fakt, že nečakal. Akože VW Group má všeobecne aj tie komfortne ladené podvozky, napríklad v Kamiku alebo v Karoku, predsa len také jemne tuhšie. Proste je tam taká tá koncernová typická tuhosť a ten podvozok nevie tak zaplávať, nevie tak francúzsky krásne sa nadnášať nad cestou. No Kodiak v tom komfortnom režime to dokáže. A to plávanie je niekedy až extrémne veľké. Proste fakt, že wow, toto je fakt super a aj filtrovanie veľkých a ostrých nerovností zvláda ten Kodiak na nadštandardnej úrovni. Proste lepšie, ako som čakal. Rôznych nerovností som ten podvozok vystavil a vždycky to zvládol fakt na jednotku. Áno, niekedy má tendenciu možno tak trošku buchnúť, predsa len nie je to S-kový Mercedes, takže ten akustický komfort od podvozka niekedy je jemne taký, možno nie práve najlepší, ale stále ten podvozok odluštený na solidnej úrovni, len tie buchnutia tu občas sú, no ten komfort to je proste topka. Máme tu však aj iné jazdné režimy, napríklad je tu režim normál, kedy už ten podvozok jemnučko prituhne, nie je až tak extrémne plávne, no tá plávnosť tam stále je. No a potom je tu režim sport, kedy to auto všeobecne tak stuhne a stuhne aj podvozok. Krásne teraz cítim, že zrazu pociťujem všetky nerovnosti na ceste ako si výraznejšie ako v prípade toho komfortného alebo normálneho režimu, takže tie zmeny v podvozku tu jednoznačne cítiť. Možno čo by som ale privítal, tak je o niečo tuhšie riadenie v tom športovom režime. Predsa len sa mi aj v tom športovom režime javí trošku také preposilované, premotivované, ale tak verím, že vám ako majiteľovi to bude vyhovovať. Čo sa mi páči, tak to riadenie je tak adekvátne ostré, priame, perfektne sa s ním robí. Aj s tým volantom sa veľmi príjemne robí, páčia sa mi tieto otočné ovládače na pridávanie hlasitosti alebo ovládanie veci v tom infotainmente. Teraz som prešiel takú nerovnosť a krásne bolo cítiť, že ten podvozok v tom športovom režime reálne dokáže dať aj taký raz do karosérie, aký v tom normálnom alebo komfortnom režime proste nikdy nedá. Takže tá zmena tu je citeľná a podľa mňa ten adaptívny podvozok rozhodne stojí za priplatenie, pretože ten komfort, ktorý vám dokáže poskytnúť v tom normálnom a komfortnom režime, je proste fakt špičkový. Čo ma zaujíma, tak to je dynamika toho naftového štvorvalca, ktorý máme pod kapotou, ktorý má výkon 110 kW, teda 150 koní a maximálny krútiaci moment 340 Nm, ktorý to svoje maximum dosahuje od 1750 až po 3000 otáčok za minútu, takže to využiteľné spektrum je tu naozaj veľké. My tu máme nejaké pomalé auto, tak sa rovno môžeme pozrieť na to, ako zabere. Akože nevyrazí vám to dých, ani to nejako posádku neoprie do sedadla, najmä takto v kopcoch, môžem to skúsiť ešte raz. Je ten rozbeh taký vlačnejší, čo musím pochváliť, tak to je okamžitá reakcia tej DSG prevodovky. Ona i hneď vie, že má podradiť, tie reakcie na kickdown sú rýchle a to podradenie je krásne plynulé, takže není tu žiadne trhanie, skákanie, takže aj pri jazde sa prejavuje fakt super. Dajme si to naspäť do normálneho režimu. Čiže ten motor dynamikou neohúri, možno keď bude naložený plnou posádkou a nejakou batožinou v kufri, tak si viem predstaviť, že toto vyše 1,7 tonové auto vo veľkých stúpaniach nebude práve najdynamickejšie.
avšak verím, že bežným šoférom na bežné používanie, na skôr také diaľničné presuny, komfortné jazdenie bude úplne postačovať. Pokiaľ sa chcete naháňať, tak k dispozícii sú aj výkonnejšie varianty tohto motora, ale osobne by som sa nebal ani tejto slabšej, pretože hoci to nie je trhač asfaltu, tak ja si viem predstaviť, že mne by ten motor dynamikou postačoval. Čím vás rozhodne poteší a veľmi príjemne prekvapí, tak to je spotreba. Bohužiaľ, nemal som možnosť otestovať ho na diaľnici kvôli krátkosti času, takže pokiaľ máte s týmto motorom v Kodiaku vlastné skúsenosti, budem rád, pokiaľ mi do komentára napíšete, aké diaľničné spotreby sa vám darí dosiahnuť pri 130 km za hodinu, prípadne iných tempách. Čo som ale otestoval, tak to je spotreba na okreskách, ktorá sa úplne bez problémov dokáže dostať po 6 litrov na 100 km. Dokonca dostal som sa na úroveň 5,3 litra na 100 km na okreskách, pokiaľ som jazdil tak komfortnejšie. Takže to je fantastický údaj na takto veľké auto. V meste som sa dokázal hýbať na úrovni 6,5 až 7 litrov na 100 km vzhľadom na to, aká bola premávka a podobne. No stále sú to veľmi príjemné čísla. A očakávam, že na diaľniciach ani pri 130-ke tú 7-litrovú hranicu na 100% neprekročíte. Čím vás na diaľnici Kodiak taktiež poteší, tak to je dosť solidná úroveň odlučnenia. Nielen, že ten podvozok je dobre odlučnený a motor, ale aj to odlučnenie od aerodynamiky je na slušnej úrovni. Nejaký ten šumík tu počuť, samozrejme, nesedíme v S-kovom Mercedesi, ale myslím, že je to na veľmi príjemnej úrovni, takže po akustickej stránke vás tu nebude nič nejako veľmi vyrušovať. Čo vás bude naopak tešiť, tak to je veľmi dobre fungujúci adaptívny tempomat, ktorý tu na diaľnici viete využívať. Taktiež je tu aj lane assist, teda systém proti vybočeniu z jazdného pruhu, ktorý vás dokáže aktívne vrátiť do pruhu, pokiaľ trafíte čiaru. Je tu upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle. Následne tu je asistent vyparkovávania, ktorý vám dokáže zapípať, zablikať v prípade, že nejaké auto prichádza z boku a vy si ho nevšímate. A je tu aj automatické núdzové brzdenie v meste. Keď sme pri tom mestskom jazdení, tak musím povedať, že takto spoza volantu ten Kodiak vôbec nepôsobí ako tak obrovské auto. Akože cítim sa fakt ako keby, že šoférujem nejakého kamika alebo karuka, keď sa takto pozerám pred seba, proste nemáte pocit nejakého obrovského, mohutného auta. Tiačkové stĺpiky sú dostatočne úzke, takže sa vám za ne neskryjú veci. Keď sa pozrite šikmo vzad, tak za tým C-čkovým stĺpikom je veľké okno, takže aj ten výhľad šikmo vzad je na slušnej úrovni. A aj vďaka tomu parkovaciemu asistentovi v podobe kamery dokážete veľmi jednoducho zaparkovať na akýchkoľvek mestských parkovacích miestach a nemusíte sa bať dať to auto do rúk aj neskúsenému vodičovi, pretože verím, že vďaka tomu veľmi dobrému prehľadu do okolia nebude mať problém s jeho parkovaním. Čo ešte chcem otestovať, tak to sú brzdy. A tie sú dosť dobré. Takže vás Kodiak dokáže aj slušne zabrzdiť. A ešte jedna vec ma zaujíma. Sme v normálnom režime. A toto je fakt super, že tá DSG prevodovka točí pri 50-ke, 55-ke tesne pod 1500 otáčok za minútu, teda jemne podtáča ten motor, ale od toho motora nejdu nejaké extrémne vibrácie alebo dunenia. Takže koniec koncov vás tu nebude tou svojou prácou otravovať ani v meste. No čo dodať? Po jazdnej stránke myslím, že veľmi veľká spokojnosť. Myslím, že už rozumiem tomu, prečo sa Škoda Kodiak na Slovensku teší takej veľkej popularite. Hoci nie je nejako extra príťažlivá svojim dizajnom, ani materiálmi, ani nejako extra oslnivá po stránke jazdných vlastností a nejakého športového prejavu, charizmy a podobne, tak spĺňa tie najdôležitejšie kritériá, ktoré Slovákov zaujímajú. A tými kritériami je najmä praktickosť, či už sa bavíme o priestore na zadných sedadlách, o kufri, o všeobecne využiteľnosti toho auta, o tých odkladacích priestoroch, o tom pohodlí, o tej každodennej využiteľnosti, alebo praktickosť aj po stránke prevádzkových nákladov, pretože tie spotreby, za ktoré dokáže ten motor 2.0 TDI jazdiť, sú fakt, že parádne. A všeobecne tá technika pod kapotou, tá VW grupová technika, funguje proste perfektne. A ukazuje sa to dlhodobo, dlhoročne. A pri kúpe jazdenky je to značný benefit, pretože ten motor 2.0 TDI, ktorý máme pod kapotou, sa vyznačuje veľmi solidnou spoľahlivosťou. Nájdeme ho nielen v Kodiaku, ale aj v iných modeloch Škodovky, Volkswagenu či Seatu.
Takže je to rokmi overená, neustále vyvíjaná motorizácia, pri ktorej sa jednoducho niet čoho obávať. A podľa mňa tento motor 2.0 TDI je aj tou najlepšou motorizáciou, ktorú si do Kodiaka môžete kúpiť. Z hľadiska benzínových motorov ste tu mohli mať 1.4, 1.5, 2.0 TSI. Avšak nevidím dôvod, prečo by ste si kupovali ten benzínový motor. Tie slabšie 1.4, 1.5 budú po stránke dynamiky podobne dobré ako táto 2.0 TDI slabšia. Avšak viem si predstaviť, že vďaka tomu nižšiemu krútiacemu momentu, ktoré majú tie benzínové motory, to nebude pôsobiť možno až tak dynamicky ako tento diesel. Nehovoriac o tom, že tu bude dosť výrazne vyššia spotreba a najmä spotreba veľmi závislá od jazdného štýlu vzhľadom na to, že sa jedná o veľké a ťažké auto. Motor 2.0 TSI môže byť zaujímavou voľbou, ale opäť negatívom bude pravdepodobne spotreba. Z hľadiska tých naftových motorov, tu okrem 2.0 TDI v tejto výkonovej verzii bolo ešte výkonnejšie 2.0 TDI, respektíve tu bol motor 2.0 BTDI, ktorý bol vyhradený pre Kodiaq RS. To je tá vrcholová verzia v prípade, že si chcete užívať aj nejakú dynamickú jazdu, ale ja osobne by som zostal pri tomto 2.0 TDI, buď v tejto alebo výkonnejšej výkonovej verzii, pretože jedná sa o fakt spoľahlivý, veľmi príjemne prejavujúci sa motor, ktorý vás poteší skvelou spotrebou a ku Kodiaku sa podľa mňa hodí fakt, že najlepšie. Keď sa pozrieme na spoľahlivosť ako celok, tak majiteľia Kodiakov sa v zásade nesťažujú na žiadne nejaké vážne a veľké problémy. Jedná sa o solidne postavené auto, či už po stránke odolnosti podvozka, alebo elektroniky a ďalších súčastí. Takže nie sa tu čoho obávať, nie sú tu žiadne nejaké výrazné, často opakujúce sa problémy. Takže je to taká voľba istoty a zrejme aj preto sa tie Škodovky, či už Kodiaky alebo iné modely tešia takej veľkej obľúbe na trhu jazdeniek. Pretože fakt kupujete niečo overené, niečo dobré, niečo, čo vám bude spoľahlivo slúžiť, odvezie vás to z bodu A do bodu B, poteší vás to praktickosťou, všestrannosťou a zrejme to je to, čo Slováci očakávajú. No a taktiež tie jazdené Škodovky viete získať za relatívne dobré ceny, možno vyššie ako niektorú konkurenciu. No pre vás to znamená jeden veľký benefit, že keď raz budete svojho Kodiaka predávať, tak to držanie si ceny bude stále dosť dobré. A teda až tak veľmi na tom aute neprerobíte, ako by ste možno prerobili na nejakých iných menej populárnych konkurentoch. Takže za mňa má Kodiak veľký palec hore. Je to fakt všestranné auto, ktoré skvele funguje, no a pokiaľ vás zaujíma tento konkrétny kúsok, ktorý som dnes testoval, tak do popisku videa vám prikladám link na autobazar Autotrio Liptovský Mikuláš, z ktorého mám toto auto požičané. Tam si môžete pozrieť celý zoznam výbavy, cenu, fotky a ďalšie podrobnosti, ktoré by vás mohli zaujímať. Taktiež budem veľmi rád, pokiaľ budete sledovať aj sociálne siete Instagram a Facebook Dominik Cars, kam pravidelne pridávam rôzne zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute!